víno, ktoré sa podávalo priamo v Bielom dome. Keby sme si ho chceli kúpiť v obchodoch, asi by malo dosť trpkú príchuť. Na niektoré by nestačila ani jedna priemerná slovenská výplata. Majster vinárstva Willy Opic si do knihy svojich návštev, akými sú mestá Tokio, Monako, Abu Dhabi, zaradil i návštevu Vysokých Tatier. Je to človek, ktorý pozná mlsné jazyčky mnohých svetových celebrít, dokonca aj amerického prezidenta. Jeho vína si rád doprial už Bill Clinton. Spoluprácu s Bielým domom začal Rakúšan naozaj netradične. Zodvihol som telefón, povedal som ahoj, ja som Will z Rakúska a chcem prezidentovi vyrábať vína. O 2 týždne ma pozvali do Bieleho domu. Svetoznámy vinár nám prezradil, že páni americkí prezidenti sú na sladké dezertné dobrôdky. Okrem nich vyrába vína aj pre iné celebrity. Zaujímalo nás, či by si tento celebritný vinár trúfol odhadnúť chuť potatrancov a vedel by vôbec vyrobiť aj niečo pre nás. Ja by som pre vás urobil suché červené víno, to tu ešte nikto neurobil pre Tatrancov a volalo by sa High Tatras VIP víno. Spod Tatier pre televíziu Joj, Maja Pavlíková.